Zdravými. Všetkých prešiel som miery. Prišiel som vám povedať, prečo ste spadli do tej diery. Do tej diery? Ako to myslíš? Ako to myslím? Myslím to tak, že doba je iná, není to vaša vina. Za vyjadrenie na toto ma čaká označenie špina, chápem. Ide o to, že doba sa mení a ono už to není, ako to bývalo. A ako to bývalo? Ono to bývalo, že decko sa do večera vonku skrývalo. Rodičia bez strachu za hlúposť klačal si na hrachu. Na hrachu? A není to tyranie. To, čo vy nazývate týraním, sa u nás volala výchova. Po 2 hodinách si rozmyslel, ako sa tvoje ego zachová. Povieš nám ešte, čo bolo vtedy? Čo bolo vtedy? Vtedy to boli ešte deti, hrali sa vonku, večer domov špinavé jak smeti. Odrchtanie doškrabané, ale s úsmevom na tvári. Mama iba zobrala, oprala, moja zlata, na dnes si sa dohrala. Teraz úlohy učiť sa a potom mi pomôžeš. Čo vy ste museli pomáhať? Bez pomoci nebola žiadna odmena, to znamená pomôžeš doma, pomôže v záhrade. Pozor, vyhni sa tátovej zlej nálade. Lebo inak remeň sedere ťa ako rezeň a na konci budeš mať pruhy ako zebra. Buď rád, že ti nedolamal rebra. Čo, ale však to sa nemôže. Nemôže? Prečo? Popravde za každú facku od otca som veľmi vďačný. Naučil som sa vydržať, odolať, dnes je už neskoro, nemôžem mu zavolať. OK, ideme ďalej. Vaša generácia není horšia, len spútaná večemi, ktorá moja generácia tlačila dopredu. Vyrastáte inak, lebo je iná doba. Vaša doma je tablet, nový mobil a handry. Volkili sa reperi, oblekali po piči, mali 6XL trička a gaty po zem do piči. Dneska oblečený ako treska na obed z meska. Pozor, pipušik, v tom je triaska. Nikto nekúka na to, že má čo na seba, ani ako v tom vyzerá. Ja kokot, hlavne, že to má značku. Odrali mačku alebo kačku, je mi to jedno, pri pohľade na nich dostávam hnačku. Doba je iná, človek je špina, nemá iPhone, nemá 20 účtov na sociálnych sieťach. Kedy sa ľudia stretávali vonku, kričali si pod balkónom. Dnes si pošle správu z obývačky dronom, no s Bohom. Ja nehovorím, že mobil, technológia a to všetko je zlé, len si treba toho vážiť. Nie, že 2 dní je to super a potom to je staré. Čomu kurva učíte tie deti? Sa zobuďte.